Je Azun fakt najhorší youtuber? No, tak na toto sa pozrieme v dnešnom videu. Ideme na jeho opis. Čaute, ja som Azun, herný a vlogový youtuber zo Slovenska, pre ktorého sú fanúšikovia najväčšou prioritou. No tak tam by som začal. Azunovi ide len o zhliadnutia, o peniaze. Mám k tomu aj nejaké dôkazy, ku ktorých sa dneska dostaneme. OK, tak tam by som mohol skončiť tomto. Teraz ideme na to, že prečo mu ide o peniaze a o zhliadnutia. Tu ak môžete vidieť, že má koľko 100 hráčov Azun Event, 100 hráčov Azun Event, 100 hráčov Azun Event. Z tohto ani polovica nebola event. On to robil len preto, aby si nabral zhliadnutia. Potom zase toto video končím. Ja sa spýtam, koľkokrát už Azun hovoril, že skončí? Koľkokrát? Ako fakt najmenej 5 krát určite hovoril, že skončí. Tu ak zase Minecraft stream CZSK 19.00 event, daj odber. Z tohto event nebol, aby ste vedeli, tam som aj ja sám bol na tom streame. Ja dám holku, OK, tak to GG. OK, tak teraz sa pozrieme na kanál Aragondir, čo tiež spravil reakciu na Azuna a prečo je Azun najhorší youtuber. Tak, tunak ako prvé môžete hneď vidieť, že everyone, ďakujem všetkým za všetko, za 7 minút to ukončím, jede vlak. Bolo mi ctí, ešte posledný raz sa dostanem do telky, tak zajtra. S Bohom navždy. Tak aby ste to pochopili, a vlastne tam hovoril, že ide skočiť pod vlak a ide spáchať samovraždu. Čiky, dám ti darček, dnes som vyhodil 4 moderátorov. Jo, čo mám k tomu viac povedať? Proste klasický Azun. Jo. No, proste Azun. OK, k tomuto by som chcel niečo povedať. Tunak, čo hovorí Check Mapping, tak to je všetko pravda. Aby si hovorili, to je všetko pravda. Nechcem, aby ste dávali hejt Azunovi, ale je to pravda. OK. No. Tunak zase Azun znova proste potvrdil, čo je v ňom a aký v realite je. Predtým, čo bolo, daj mi adresu. To slovo ani povedať nemôžem. Tie do zeme. Áno. Klasický Azun, no. No, tu by som chcel ešte povedať. Uatis sa pýta Azuna. No, a prečo som dostal ten ban, keď nie som od Dinouša? A Azun na to, lebo si tučné prasa. No, ako, čo vám k tomu viacej povedať, no? Borci, ak toto video vidíte, tak je koniec. Bo, ďakujem za všetko. Ďakujem za všetko. Čus. No, čo mám k tomu viacej povedať? Azun znova si nahnal views. To video malo, keď som to ja pozeral, keď tam ešte bolo, cez 300 zhliadnutí malo to video. Tak znova, tak Azun proste znova. Takto fakt nedávajte hejt Azunovi a toto video je už u konca. Čaute.